Viem, hovoríš si, čo ja, obyčajný smrteľník, môžem investovať? A ja sa ťa pýtam, fakt nemáš 50 eur? Ale ako fakt, lebo ak denne vyfajčíš škatulku a každý piatok sa rozbiješ v krčme ako posledný legendárny tragéd, tak vieš čo? Máš. A ešte ti aj ostane. Počítaj so mnou, génius. 50 eur mesačne 20 rokov, však len 12 000 eur z tvojho vrecka, ale vďaka sile investovania a nie čumeniu do steny s rožkom v ruke, z toho môže byť 35 000 eur. To kúkáš, čo? To je viac ako tvoja stará Felícia má na tachometri. A kde ich máš teraz? V cigách, ktoré ti len zničia plúca, v alkohole, po ktorom sa ti ráno klepú ruky, v rožkoch, ktoré aj tak stvrdnú skôr, než si na ne spomenieš, v kávičkách, čo ťa zachraňujú od života, ve blbostiach, ktoré po 2 dňoch hodíš do zásuvky plnej ďalších blbostí. Tak čo? Ešte stále nič? Čo keby si práve teraz povedal, dobre, začnem s 50 eur mesačne. Ak na to majú ostatní, mám aj ja. Klikni na stránku z videa alebo napíš správu a dozvieš sa viac.